Zdravím všetkých a vítam vás na serveri Technic Boobies. Dneska je to už tretí diel, áno, bohužiaľ ešte len tretí diel. Ale tento diel nahrávam po dlhom čase, pretože hneď na úvod nastalo niekoľko nových zmien. Technic Boobies zmenil svoj hosting a tým pádom sme sa rozhodli, že s Kasíkom a so Snoopom a ešte s ostatnými členmi zmeníme celkový modpack. Čiže momentálne tu máme upravený Darrell 20 modpack, kde máme pridaných pár módov, ako je napríklad Chisel, Mechanism a podobne. A stala sa taká nepríjemná vec, že bol wipe, pretože už len z toho dôvodu, že Mechanism a Chisel generujú svoje orečka, respektíve bloky počas world genu. Takže bohužiaľ my sme mali vygenerovaný dosť veľký kus mapy. Takže aj preto sme sa rozhodli spraviť reset mapy. Dali sme si sem biome plenty generátor. Vidíte, že máme tu tak celkom pekný biome. Je tu dosť veľa biomov, takže je tu docela problém nájsť napríklad Magical Forest, ktorý sme ešte bohužiaľ nenašli. Ale späť k téme. Takže máme reštartovanú mapu, hrali sme zase od znova, takže preto som sa aj rozhodol, že nebudem natáčať vlastne to, čo som už spravil, takže nie je rozumné natáčať dvakrát niečo, čo už ste spravili. Takže budeme pokračovať tam, kde sme približne skončili, takže ja už som si vyrobil nejaký malý nový meč. Urobil som si pickaxu, samozrejme mám aj svoj Towncraft Armor základný. Vidíte, že som si ho trošku enchantil, že mám tu docela dobré enchanty. Vo výskumu som nejak ďaleko veľmi nepokročil, myslím, že pokročil som, myslím, že mám tu niečo viac, než som mal minule, ale nie je to nejak rapidne moc. Myslím, že tu už mám skoro všetko, že ostal mi už hlavne dorobiť tú taumaturgiu a golemov. Takže tomu sa budeme potom neskôr venovať. No a ja sa teraz pomaličky priblížim na spawn. Ubytovali sme sa na spawne, rozhodli sme sa, že nebudeme sa rozdeľovať jak trdlá, nebudeme chodiť po svete, ale že spravíme si tu spoločný spawn, taký náš workshop a vidíte, že už tu máme docela dosť vecí. Mimochodom, toto je môj kútik aj s týmito strojami, pretože ja som najprv býval niekde tam vzadu, ale potom som si povedal, že budem proste výnimka a že pridám sa tu k Kasíkovi a Snoopovi. Toto je vlastne Snoopová stavba, on to tu staval myslím včera, myslím, že včera to staval. Takže ja som sa sem teda nasťahoval. No a čo som ešte všimnul, tak tu mám nejaké základné stroje, Thermal Expansion, Snowmill, Pulverizer, Redstone Furnace, Magma Crucible, Fluid Transposer. Tady mám nejakú tieto generátory, ktoré mi produkujú RF do Leadstone Energy celky. A tieto extra utilities vecičky sú úplne superové. Generuje to, síce tieto generujú iba 5 RF za tick a tieto 20. To už negenerujú nič, lebo už tam nič nie je. Ale ja si myslím, že na moje účely, kde použijem len pár strojov, to úplne stačí a zbytočne nevyčerpávame lávu z nedru. Myslím, že tento tank je Benjiho. On býva hneď tam. On už dneska začal s Mechanizmom. A sa tiež pôjdeme pozrieť. A takisto je na serveri so mnou aj Myška Kasík. K Myške sa takisto pôjdeme pozrieť. Máme tu enchanting. Magical Wood. Možno sa pýtate, že začali sme nedávno hrať a už máme Magical Woody. Tak robil som takú fintu. Ja si dám ešte trochu tichšie Minecraft. Ja som robil takú fintu, že už to obkecávalo strašne veľa ľudí vo videách, tak ja to len rýchlo spomeniem, že tento Magical Wood sa craftí tak, že zoberete Gold Ingoty, Enchanted Book a Bookshelf. Keďže vidíte, že je to Enchanted Book, nie je tu špecifikované, aký enchant na nej môže byť, ale keď si tam zvolíte istý druh enchantu, napríklad Protection 4, Blast Protection 4, Fire Protection 4 napríklad, a všetky tieto štvorky tam dáte, tak dostanete z toho určitý počet Magical Woodu. A ja som vlastne spravil takú fintu, že som si vyrobil enchantovanú knižku Flim Flam. A to som nerobil tak, že som skúšal enchant, ale tá knižka sa dá vyrobiť. A tak asi vám to neukážem recept, ale keby som tu mal niekde knižku, sa radšej pozriem.
Či náhodou jednu nemám. A mám, výborne. Tak ja to len ukážem, nebudem ju craftiť, lebo to nemá smysel. Takže si zoberiem nejaké emeraldy. A kde mám tento? Tak tu mám. Keď si spojíte emeralda knižku, dostanete Flimflam 1. A čuduj sa svete, nie je to level 1. Flimflam sa špecifikuje tým, že je to dosť neobvyklý enchant. Takže dostanete zo 4 knížek, obetujete na to 4 emeraldy, dostanete 17 magical woodov. Takže preto som tu nadal magical woody a takisto som si upgradeol môj golden bag, ktorý sa mimochodom craftí úplne jednoducho. Čo ťa trošku viac zlata. A potom som si upgradeol pomocou dvoch magical woodov na reincarnating, to vlastne znamená to, že keď zomriete, tak vám ostane v inventári. Tak, čo by som vám mohol ešte tu ukázať? Tu máme základ, nejakú Tinker's Pets, tu máme našu produkciu XPčiek, trošku takú menšiu. Tu máme Towncraft, tu som zatiaľ položil veci na Mistcraft, ale ešte sme s tým nepracovali, akurát čo sme si vyrobili s Kasíkom, tak je Nether. Vlastne vám to môžem ukázať, Kasík robil workshop v Netherri, taký kvázi povedané workshop. Takže zatiaľ to vyzerá takto, sa to podobá trochu na Crash Landing, som si povedal Kasíkovi, že to vyzerá úplne bohovsky. On mi nechce bohužiaľ veriť, takže Kasík, odkazujem ti, áno, vyzerá to super. Takže to zatiaľ k tomu. No a vlastne, čo by som vám ešte mohol ukázať tu na... Myslím, že... No áno, vyrobil som si tieto nástroje. Tieto všetky sú z Maniolinu. Je to Lambrex, Excavator, Hammer, Cleaver. Tu som mal ešte z začiatku Diamond Pickaxe, ktorú som si potom enchantil. A dosť, vidíte, že mám tu nejaké veci z Ender Eye, a to je práve, že som našiel v dungeonoch. Napríklad túto stavka of traveling, to je taká zaujímavá vec, ktorú keď shift a right click, tak vás to teleportne. Neviem síce aký to má zmysel, ale podobá sa to na ten Earth Sigil z Blood Magicy. Síce je to trošku divné, ale neviem, zatiaľ som to nepoužíval, takže možno neskôr sa k tomu dostaneme. Potom nejaký Eta Range a Conduit Probe, čo bude asi merať nejaký tento. Bude merať asi, že koľko MJ-ov prúdi do káblov, alebo tak, neviem. Takisto som našiel Scoop, to som si vyrobil Precision Sledgehammer, pretože som spravil stromofarmu. A ja vám ešte ukazujem taký zaujímavý vynález, ktorý som vymyslel, a to sú tieto úžasné dvere. Nie je to nič zložité, sú to drawbridge, ale vymysleť ten obvod, ktorý to spomalí na tých 5 sekúnd, tak to nám trochu dalo zabrať. Čiže tu máme tú stromofarmu a idem sa práve pozerať, že už máme docela dosť dreva, no už by to chcelo upgrade barrelov, ale my tu nemáme jabu. Takže zatiaľ to musíme poriešiť takýmto spôsobom, respektíve vyrobiť larger of good barrely. No a vlastne ja vám ukážem, ako som spravil tieto dvere, úžasné. Tak je to úplne jednoduché, vyložil som Project Red a Minefactory Reloaded. A spravil som takú vec, že na tieto drawbridge som si napojil Rednet cable, ale na ten butón, ktorý je tu nahore, keď sa k nemu, áno, tak som si dal, že oranžová farba je vlastne butoník. A to nám spôsobí to, že defaultne, takto ako to je, sú tieto dvere zatvorené. To znamená, že my tu potrebujeme mať ako keby vždycky aktívny signál. To znamená, že tu som si vykraftil toggle edge, ktorý má také vlastnosti, že funguje ako páčka a po privedení restného signálu sa to z jeho stavu zmení. Vidíte, že tu nám to konštantne svieti a nemení sa to. Musí prísť ako keby musí prísť ako keby pulse, restom pulse. To znamená, že ak príde puls a v kuse to svieti, tak sa ten stav nemení. Musí prísť vypnúť a zase sa zapnúť a vtedy sa ten stav zmení. Takže teraz posielam vlastne signál do toho Rednet cable a vidíte, že to nám udržiava tieto drawbridge konštantne doplňané redstone signálom. Takže drawbridge sú vysunuté a vlastne aké stlačím tlačítko, tak sa stane to, že zneguje sa, vlastne tu je zapojená not gateka, ktorá vždycky drží tento signál, čiže vlastne keď je tu signál, restno signál 0, tak tu je 15, a keď tu je 15, tak tu je 0. To znamená, že on vlastne, keď stlačím tlačidlo, tak zmení tento toggle edge na opačnú stranu, čím vlastne aktivujem túto not gateu, ktorá drží vypnutý tento timer. No a vlastne tento timer sa spustí na 5 sekúnd
a po 5 sekundách vyšle spätnou väzbou naspäť do tohto togoleču, čiže vlastne sa prepne naspäť do tejto polohy a drawbridge sa zatvoria. A to máme spravené po celej dĺžke, teda po celej dĺžke, po celom areáli. Takže stlačím, počkám, kým sa to otvorí, vôjdem a za 5 sekúnd sa to zavrie. Šup, výborne. A takto to funguje vlastne aj tu na týchto dverách a na týchto dverách. Trvalo mi to trošku dlhšie, kým som to vymyslel, ale tak ďaká Bohu za to, že to funguje. Tak, a ja vám ešte ukážem, ešte na rýchlo, aby som zbytočne nezdržal. Tak tu som si konečne vykopal takú krásnu tam crafťú miestnosť, som si vyzdobil týmito blokami z čízlu. Neľutujeme, že sme si tu dali ten mod. A už som si konečne spravil zatiaľ aj Runic Matrix a Infusion Altar. Takže konečne staré dobré Magic Boobies. Deja vu. Tak, a ja si zatiaľ pôjdem ešte niečo pripraviť. Ešte to vám ukážem ešte narýchlo, že tu mám taký veľký to-do list, čo všetko ešte tu nás chceme spraviť. Čiže spraviť paľovňu na orečka, začať s mekanizmom, robiť nejaké farmy na jedlo a tak. Vykopať basement, to mám zatiaľ iba tam craft, čiže toto sa neráta do toho. Dokončiť workshop, no tak to je hlavne pre Snupika. Dokončiť Tamcraft, Manabin farmu, Uberminer, Metro, na to sa pozrieme potom neskôr. To mám taký pripravený veľký projekt z Railcraftu a zo Steve's Cards. Presunúť smeltiarňu, to je tá veľká, aby sme ju posunuli dovnútra, pretože otravne chodí to dookola. Stabilný zdroj energie, stromofarmu už máme, takže to môžem odstrániť. A Mistcraft dimenziu, to sa takisto budeme venovať neskôr, nebudem vás tým zaobťažovať teraz. Takže ja si idem niečo pripraviť a za chvíľu sa ku mne pridá Miška a Kasík, takže zatím. Tak fajn, sme tu zas. A už konečne som sa pripojil ku Kasíkovej Miške. Ahojte ľudia. Ahoj. Ahoj. Ahoj Kasíku. Ty nezbedníku jeden, tá Miška. Hlavne nepostaví. Ale áno Miška. Máš prúser. Ale nie. Máte prúšvih, mladý pane. Tak, a ja som sa teda rozhodol, že keďže Kasík býva so mnou tu na spavne, tak tu nemám moc čo ukazovať. Ale my sa teraz presunieme k Miške. Sice neviem, kde býva, ale tak nejak ju nájdeme. Mimochodom tu naše po ceste, tu býva Bengazma. Teda ten blázon, čo tu hraje za pár dní, tak si už spravil Emi sklad. Au, ono prší, au. Začal s mekanizmom, už tu má dokonca energiu, vidíte, že tu nás si to do energy celky si tam má tu asi takých 10 dynám typujem, ani to nepočítam radšej. Má tu pekný vodopád. Tak, a ja sa Miška presuniem k tebe, len teraz neviem kde si, takže ja sa teraz teleportnem. Využijem svoj OP. Uniku. Miška to... Praskne. Ty už robíš s mikroblokami. A Miška si vybral tento... To je garden, to je záhradka. Ona býva v záhradke. To je cool. Ale máš tu mŕte zombíkov. To nevadí. Je, ty máš laň. Nevadí. Ty máš laň. To je ten Bambi. A má nos ako prase. Asi se ho nějak pomenu. Má nos jak prasátko. Dobrý byl s Hetkou. Tak Miška Ta tu... sranda. Miška, ešte sa ráda hlavne, že máš Emičko, ale vždy tu máš furt nejsku z Minecraftu. Já tam prosím tě všechno tam vzadu. Ty. Kde vzadu, ukáž? Na baráky. Počkej. Aha. Počkej. Zajímavé. Tak. Jestli ještě musím všechno nějak přesunout, abych tam měla energii totiž. Jasné. A taky nedochádza ti uhlie? Protože... Ano, dochází, ale já už to nebudu potřebovat, víš? Já už tohle budu všechno přesouvat jinam. Protože mám vlastně všechno energii tady pode mnou pod padáčkem. Tak to je... Ču. Tak to je fajné, no, takže sa nám to tu rozrastá. Pozerám, že... Miška má tu XPčka, asi nejaké načorkujem. Já to prásknu. Môžeš, komu chceš, aj Snupovi. To řeknu Míše, jo? Komu? Míše to řeknu. A teraz sa rozprávame s tvojím dvojníkom. Ano, s mým hodným já, to víš, no. Ach jaj, tak Miška si tu stáva baráček z čízlu. Hovorím, že ten čízol je na nezaplatené, to je
Dáte tam cobblestone, máte z toho... Koľko z toho tam je? Myslím, že 6 x 2, 12 rôznych týchto. Ne, 8, čiže 16 dokonce. Mně se to líbí. 16 Hlavně různých tohle ta motivů. vymoženost s tím oknem. Tam nemusím mít sklo a přesto se ke mně nikdo nedostane. Ano, ale to jsou mikrobloky. O ano. To není chisel, já hovorím o chisel. To je jedno, ale to jsem nepříliš inteligentní. Zdám, že tu máš nějaký ten Origin Leaves, ten strom je úplně pekný. Kasik, ty si takisto donesl, ne? Nějaké saplingy na ten Origin strom. Jo, jsou v České na spavnu připravený k použití pro méně šťastné, které nic nenašli. Tak. Kterým jsi to všechno pokradl, chceš říct. Tak a já jsem se rozhodl, že budem pokračovat v tam krafte. V tom Kasíku, že mi pomůžu, že se na mě nevyprdneš. A jo. Takže seš to ty, prej. Tak já bych si rád dneska spravil aspoň nějaký základ na... Ne, na to ani nemysle. Na nějaké neskoršie účely, protože už máme dole Infusion Altar a budeme potřebovat doplňať esenciu do jarov. Takže na to si musíme urobiť tento Alchemical Furnace a potom ještě nějaké alembiky na to, ale to neskôr. Najprv si spravíme Crucible, protože ten budeme potřebovat tak či tak. Budeme potřebovat Cauldron, no myslím, že nějaký mám. Jsem našel tu Witch blbosť, kde se spavnuje ta čarodějnice a tam to bylo, ten Cauldron. Tak a já právě rozmýšlím, že kde si ho dám. Asi tu na dole, lebo tu neprší. To je otravné, jak to prší v kuse. Tak já si... ještě najprv si donesem nějaký nedrak, aby jsem tam zapálil oheň. Aby jsme tam mali konštantný zdroj tepla pod ten Děti by si neměli hrát se sirkama. No, děkujem pekne. Prosím, taky tě mám ráda. Ale Miška. Ano. Miška dneska strší vtipný celý den. Dneska je vždycky brelku, co přehání. Jasné. Tak, si tu nadám nedrek. Nechce se mi tam dávat lava blok. Tak, já tam radšej dám ohýnek. Tam bude ohýnek. Tak, a teraz čo nám stačí kliknout vantkou pravým tlačidlem. Šup. A z toho tam craftí Crucible. Tak, už len teraz nějakým způsobem zabezpečit doplňanie vody. Takže čo Kasíku by si poradil? Aqueous akumulátor to dokáže doplniť? No, když hrajete s Thermal Expansion, tak Aqueous akumulátora, když ne, tak můžete použít Golema, který vám to může plnit automaticky sám. Ano. Boreček. Kasík je na toto expert, takže já si nechám od něho radšej poradiť. A vieš čo, Kasíku, ja mám dosť týnu, tak ja si vyrobím ten Aqueous akumulátor. Takže potrebovať, počkaj, to je jo servo, takže teraz si nesom istý, či ešte mi nejaké ostalo, neostalo. Než jak si zoberiem u sebe nejaké materiály. Redstone mám niekde tu je. Tak. Pneumatic servo, stačí jedno, ďakujem pane. Tak, machine frame, kyblíček. Tak, kyblíček. A myslím, že to už mám, áno, mám všetko, výborne. Výborne, tak. Bordelně. Výborne. Tak ešte fluidakty. A Aqueous akumulátor je dobrý aj v tom, že ani nepotrebujem mať source block a pomaly berie tú vodu z okolia, lenže ja to nechcem mať tak pomalé. Takže ja si spravím nekonečný zdroj vody niekde tam vzadu v stene. Aby som to nemusel potom čakať na to pol roka, kým sa to doplní. Tak, ešte nejakú vodičku. Vodička je zdravá. Stihnem to? Ne, nestihnem to. Musím ten timer nastavit trošku dlhší, mě tie dvere skoro privreli. Díl? Já jsem tam prošla 3krát mezi tím, než oni se zavřeli. Tak ale já jsem išel ještě tak 20 blokov k tomu, k vodě. Na vodu. Tak. Máš být rychlejší. Já vím. Tak já si ho dám někde. Trvá ti to jak ženský převlíkání. Nebuď mudrá. Já jsem, promiň, já. To je nějaká chytrá je. Jsem
Tak průměrně inteligentní. Už tam ide voda, super. Akurát čo som spravil? Ne, dobre, ok. Tak to jsem Tak nechtěla. to sa plní docela rýchlo, ale to som nepočítal. Au. A už tam nejaký aspekt? Ne, dobre. Tak čiže dáme vodu sem. A idem si ešte pre jeden kúsoček. Tak. Rýchlo. Bože, presne ak som išiel, tak sa mi to zavrelo pred nosom. No, to nevadí. Tak, dáme vodičku. Počkaj, čo robím blbosti? Mám nejaký kobec. Já ti nevím. Ja tiež Jo, neviem. já tu mám bloky, hustý. Tak. To A my jsme celkom dřevo. To si môžeme zastávať. Tak, a už to nie je vidieť. Ani trochu. Výborne. Takže máme konštantné doplňanie vody. To nám teraz postačí na začiatok. My si potom neskôr môžeme vyrobiť Alchemical Construct, kde vlastne není potreba dodávať vodu. Tam je potrebné akorát dodávať teplo zo spoda. To znamená, že ten blok s tým zdrojom tepla tam musí zostať. Tak, čiže to by sme mali Crucible. A čo ďalej? Tak môžeme si vyrobiť teraz Alchemical Furnace, to budeme potrebovať tak či tak. Takže to si môžeme rovno vyrobiť. Dám svoj timer výkon tu. A tá sa robí tak, že potrebujeme Arcane Stone bloky, Crucible a Furnaceku. Furnaceku niekde mám ich 3. Super. Takže potrebujeme zase Cauldron, pretože ja už nemám. 7 irony, tak. Ja vypnem ten dáš, to je otravné. Tak. OK. Takže pekne kaldroník. A čo máte noví ľudia? Pochválte sa. No, Novýho v čem? To je jedno, v Minecrafte vo svete. vůbec nic. Tak to je výborné. Ve světě budu dělat asi textury pro Thaumcraftí addon a tady v Minecraftu to mám novýho. Skoro všechny výzkumy z Thaumcraftu No, Kasik je blázen, ty brďo. a nic jiného ještě nemám, protože já jakmile začnu hrát, tak jedu hned Thaumcraft, takže ani nestíhám dělat nic jiného. Kasik je macher na Thaumcraft. Ja si vždycky vždycky sa pýtam, Kasiku, nevieš jak toto, nevieš jak hento a Kasik vždycky tak sa pozrie do Thaumiconu, ne? To máš napísané, ne? Ale jo. Tak. A Kasiku, mám na teba takú nepríjemnú otázku. Nevieš odkiaľ zoženiem Silverwood, pretože my nemôžeme nájsť zatiaľ Magical tento forest. Vůbec? No, práve že vôbec, no. Silverwood já mám u sebe v Česku, bych měl mít zatoupecí nějaký. No to by bolo fajn, pretože ja potrebujem ten alembik, aspoň 2 kusy. Aby som, teda respektíve stačil by mi aj jeden, ale radšej 2. Tak, čupito. V tvojej tam craftie česté? Je tam u toho stovečku i to mám. Áno, výborne, to nám bude akurát stačiť. Tak asi tu, ale nebudeme používať jeho vantku, ešte povie, že sme ho ukrátili o jeho aspekty. Mně to spadlo. To nevadí, kodní použij, jich tam mám 5 plných. A Myške spadl Minecraft. Tebe to nejak padá v poslednom čase zase, ne? Už to išlo v pohode a zase ti to padá nejak. No, protože jsem přecenila můj notebook. Tam to tak nějak nezvládám, no. Malinko. A insufficient vis, tak musím ísť doplniť. Takže musím ísť doplniť akvu. Akvu mám niekde. Dúfam, že sa nebugnem zase do zeme jak posledný krát. Ale to je málo akvy. Potrebujem oveľa viac. Tak, tu má nejaká je, tak si ju rýchlo odčerpáme. Šup, rýchlo. Tak, to bude stačiť, hádam. Spawn, teleport. Tak, a kde som to skončila? Tu na. Tak. Takže máme 2 filtre. A teraz budeme potrebovať 2 iron buckety, pretože sú tam nevyhnutné.
Takže Iron Bucket, železo. Myslím, že to bolo tak a teraz tie dve vysiltre. Výborne, ešte že mám takú dobrú pamäť. Tak. Takže ja by som si najradšej to dal niekde blízko k tým jarom, pretože ak potom si neskôr spravíme golema, ktorý tu bude roznášať, aby to nemal moc ďaleko. Takže, si to zatiaľ dám sem. Tak, výborne. Takže máme aj chemical furnace-ku, takže dobrý základ. Potom na Thaumcraft. Na infusion, hlavne na infusion. A čo, Kasíku, čo by si povedal? Čo by sme si ešte mohli vyrobiť? Jako z Thaumcraftu, jo. To je hromada věcí. No veď práve, Co vyrábíš teďko, nebo jsi vyrobil? No teraz som vyrobil Alchemical Furnace-ku, aj alembiky a rozmýšľam, že si spravím ten Alchemical Construct, ale to nemá zmysel, pretože som si dole spravil ten Aqueous akumulátor, tak to nebudem hneď prerábať. Takže to si spravím teraz, nebudem parádny, nechám si to tak. A čo my by sme si teraz mohli spraviť? To myslím, že... To není toho moc, čo by som teraz mohol. My si neskôr môžeme s Kasíkom urobiť zase mana bean farmu, ale pokiaľ nenájdeme Magical Wood, tak Magical Forest, tak máme smolu. No, a to je jediný snad místo, kde se rodí vyspy, takže máme smůlu i s pokročovýma věcma, protože budeme potřebovat Auram Aspect a Ethereal Essence na Salis Mundus. Tak vieš čo, Kasíku, ja by som teraz zatiaľ nechal Thaumcraft tak a pomaly začal presúvať tu na túto kôpku nešťastia niekde na iné miesta v tejto base, pretože sa toto začína veľmi kopiť. No, kdybychom měli emískovat, tak je to jednodušší. No, tak vidíš, tak v ďalšom dieli môžeme robiť emíčko a môžeme sa venovať trochu viacej technike než len mágii a už by sme mohli začať aj s Ars Magicou, čo ty na to? No, to bys mohl a ukázat jim to pěkně do detailu, protože na Ars Magicu všichni se věnují hodně Thaumcraftu z magických modů, ale Ars Magica není nikde dost jakoby vysvětlená pořádně. Tak a vieš čo, poďme si sa rovno spraviť Arcane Compendium. Kasík už tu má pripravený v jazierku tento item frame. A máš knížečku? Áno, mám. Takže Arcane Compendium spravíte tak, úplne jednoducho, že nájdete si takýto blok 2x2, kde vlastne keď sa pozrieme cez thermometer, tak je to Liquid Essence z Ars Magicy, aby sme si boli istí a to zombík na mňa stalkuje, ja ho začne zabijem. Tak. A vlastne to kompendium získate tak, že položíte si hociaký blok vedľa toho jazierka, dáte si tam item frame a položíte si do ňo knižku. A vlastne, particle efekty. A za chvíľu máme z toho Arcane Compendium. Ešte chvíľku. Už to bude. Tak. To je krása. Poď von. Tak. You've unlocked the secrets of the Arcane. Tak ja to tu nechám tak, keby si nechcel spraviť ešte Arcane Compendium. Tak a je to niečo podobné jak Thaumcraft, ale je to trošku, nemá to tak peknú grafiku. Ja musím teda povedať, že my s Kasíkom veľmi obdivujeme Thaumcraft a celkovo aj grafiku, aj modely, jak sú spracované. Že nehovorím, že ostatné mody nie sú, ale tak myslím, že Thaumcraft je trošku lepšie na tom graficky. On ten Thaumcraft víc sedí i k tomu Minecraftu, protože ten Ars Magica to má hrozně ty gujka a všechno má jako ve hodně velkým rozlišení. To je pravda, no. Teraz sa na to pozerám akurát, tak je to dosť je to veľké. Ale je to tam krajšie, ne? Keď si to porovnal s Thaumcraftom, kde je to ako keby na podobnom princípe, ako máš achievementy, ne? Že si to posúvaš a tak si pekne hľadáš potom. No je to podobný, no. Tady máš vlastně ze základu odemčený jenom nějaký věci, takový úplný vyloženě základy, kde takový ty rady, který potřebuješ k tomu, aby ses dostal někam dál, no. Jo. Vlastně on, když má to kompendium, nevím, jestli to tam výjimá, ale já to mám vyplý, když držíte kompendium nebo se ho vyrobíte, tak by se vám mělo objevit taková modrý XP bar, jakoby. No áno, a to sa dá práve nastaviť tak, že si napíšeme AMUICFG, myslím, jo. A teraz vlastne si môžeme to nastaviť, kde sa nám bude zobrazovať ten vlastne tieto bary, ktoré tu nás sú, tak tu vlastne ukazujú, koľko mám akurát mám v sebe many
A potom tu je naľavo ten červený bar, to je cooldown, teda, alebo myslím aspoň, že je to cooldown. A to je vlastne to, že keď používate spely, tak nedajú sa spely používať vždycky za sebou v neuveriteľnej rýchlosti, ale musíte to vždycky ako keby počkať, nech sa to, povedzme, ľudovo povedané vychladne. A mana slúži na to, že aký si silný spell vyrobíte, toľko many vás to bude stáť. Takže niektoré spely, ktoré majú aj 12, koľko je maximálne vlastností spelu, to je neobmedzenie? Ono je to omezený vlastně tím kraftícím oltářem, který si vyrábíš. A presne, to myslím maximum 13. Alebo nejak tak. Nič to niekedy potom neskôr, ale záleží od toho, aký ten silný spell vyrobíte, tak toľko many to zožerie. A ja si tu ešte nastavím, ako Kasík teraz spomínal, že XP always visible. No, to si dám zatiaľ no a show. A počkaj, kde to je? Minimal HUD, tak. Minimal HUD je vtedy, že ak použijem spell alebo držím v ruke spellbook, tak vlastne vtedy sa mi ukáže vlastne to GUIko a vtedy vlastne viem, koľko mám many a tak, pretože teraz je to trochu otravné a není to potrebné. Tak a ja sa ešte na chvíľu pozriem, že ako dlho nahrávame a hneď som späť. Tak, sme späť a práve som zistil, že už máme nahratých docela dosť minút. Takže už sa s vami v tomto dieli rozlúčime a v ďalšom dieli sa môžete tešiť na Kasík Horikti Arcane World Table. No to sa ti od lávy bude chytať teraz. Radšej si tam daj ten netherrack. Takže my sa v ďalšom dieli budeme venovať trochu aj emičku, aby sme si tu konečne spravili poriadok v tomto bordeli. Budeme sa venovať trochu Ars Magike, dúfam, že sa k nám pridá aj Snoop a že nám vysvetlí trochu viac Ars Magiku, pretože on tú Ars Magiku trošku lepšie ovláda než ja. Ja ovládam také, dá sa povedať, dovolím si tvrdiť, že aspoň tie základy. Viem si vyrobiť, viem si akože spraviť nejaký spell, ale čo sa týka toho potom tých zložitejších vecí, tak to nám potom môže vysvetliť Snoop. Tak OK, takže si myslím, že na dneska toho tak bolo dosť. Drogy sú špatné, áno. Ty si ešte tu, ja už som sa zľakol, že si išla preč. Tak OK, Miška, tak môžeš povedať ahoj a sa rozlúčime. Tak prý môžu říct ahoj, tak ahoj. Tak, OK, takže dneska to balíme. Tak čau, Kasíku. Ahoj. Ahoj.